Študentská kvapka krvi má každoročne za cieľ zvýšiť povedomie o darovaní krvi, najmä u prvodarcov. Na tých sa pracovníci Národnej transfúznej služby tešia nielen v odberových centrách, ale aj na výjazdoch. V Nitre sme mobilnú jednotku zastihli v jednom obchodnom centre. A je tu úplne krásny, nádherný počet darcov, strašne veľa mladých ľudí a už sme prekročili, myslím si, že 50-ku. Už sa blížime k počtu 60 momentálne. A ešte berieme do 12, takže uvidíme. Samozrejme, takže číslo bude rásť. Ako to vyzerá s prvodarcami, lebo to sú vždy pre vás takí zaujímaví ľudia? Tak dnes môžem skonštatovať, že je tu gro prvodarcov. Každý tretí, každý druhý prvodarca, kopec mladých ľudí, takže tešíme sa. Ako to zvládajú zatiaľ, tí, čo sú tu prvýkrát? Tak zatiaľ je to také úplne v medziach normy, sú tu nejaké nevoľnosti, ale je to také, že nič vážne. Prvodarcov iste posmelil aj pohľad na herečku Evu Pavlíkovú, ktorá s manažérom divadla Andreja Bagara v Nitre prispela k darovaniu krvi veľmi aktívne, a teda darovaním. Ja mám dokonca preukaz darcu a vraj mám veľmi vzácnu krvnú skupinu AB pozitív, ktorú nemá veľa ľudí, tak ja sa teším, že môžem niekomu pomôcť a snad to niekomu pomôže. A navyše ešte vraj kedysi pijavice alebo pustenie žilov spôsobovali omladenie, tak aj preto som tu. Ale nie, ja by som chcela naozaj vyzvať všetkých, ktorí nikdy človek nevie totiž, kedy tú krv bude potrebovať. A ja si myslím, že ono sa mi to raz určite vráti. Takže ja môžem chodiť každé 4 mesiace a budem sa snažiť využiť túto možnosť. To znamená teda, že chodíte pravidelne, alebo teraz to bolo po nejakom dlhšom čase? Ja som tu po 4 mesiacoch zase a som tu tretíkrát. Už mám ten preukaz, som na to pyšná a nechápem, prečo som s tým nezačala skôr, ale tak hlavne, že som raz začala a teraz to chcem do budúcna pravidelne dodržiavať. No a kto vás teda na to nahovoril? Raz bola taká akcia a v divadle všetci skúšali, ja som mala voľno, tak mi zavolali z divadla, že či by som tam nešla. A my sme vlastne chodili po nákupnom centre a motivovali sme ľudí, aby išli darovať krv. A viem, že vtedy asi za hodinu bolo 40 darcov, čo bolo veľmi dobre, tak samozrejme, keď som už chodila tých ľudí prehovárať, aby išli, tak som sa odhodlala. Ale ja som akože silná žena, takže som to vydržala, vôbec mi nebolo zle. A strašne rýchlo mi to išlo, akože tá krv, že raz, dva som to mala. No a odtedy vlastne, keď mi ešte povedali, že mám vzácnu krvnú skupinu, ktorá nie je tuctová, tak myslím si, že treba to robiť. No a keby sme to tak všetci, tak... No, áno, to je strašné klišé, ale áno, je krajšie na svete. Ale nie, ja si myslím, že naozaj nikto z nás nevie, kedy to bude tiež potrebovať a možno práve vďaka takémuto darcovi krvi sa zachráni ľudský život, takže je to dobrá vec určite. Zo začiatku som mal obavy, keď som išiel prvýkrát, ale bolo to úplne v pohode. Kedy to bolo prvýkrát? Tento rok nemal som dlho darovať krv, lebo sám som mal kompletnú transfúziu krvi a keď mi povedali, že už môžem, tak som sa na to dal. Vždy sa dohodneme s Evičkou Pavlíkovou a tak to vybehneme. Keďže si povedal, že si mal tú kompletnú transfúziu krvi, tak sa ani nejdem pýtať, že prečo ju daruješ ty. Ale pýtam sa. No, určite sa niekomu hodí, tak ako sa hodila mne a bol problém s mojou krvnou skupinou, tak možno ja pomôžem niekomu inému. Je záujem o darcovstvo krvi, alebo treba ešte predsa len tlačiť na tú osvetu? Tak osveta ďalšia nikdy neuškodí, treba o tom hovoriť, treba mladých ľudí vyzývať, aby darovali krvičku, ale tá účasť je veľmi pekná, dennodenne nám na naše pracovisko prichádzajú študenti z rôznych stredných škôl, aj vysokoškoláci, nejaké akcie v teréne nás ešte čakajú, takže je to fajn. V rámci kampane Študentská kvapka krvi sa výjazdové odbery krvi v Nitre uskutočnia aj 20. novembra na Univerzite Konštantína Filozofa a 25. novembra v študentskom domove Antona Bernoláka.